V modernom svete sa často hovorí, že človek by mal mať vysokú sebaúctu. Znie to ako univerzálny recept na všetko. Našťastie, úspech aj psychickú rovnováhu. Na sociálnych sieťach to počúvame stále. Ver v seba, miluj sa. Nedovol nikomu, aby ťa ponížil. Lenže je to naozaj pravda? Mnohí odborníci dnes upozorňujú, že predstava o vysokej sebaúcte ako o ideáli je mýtus. Vysoká sebaúcta síce môže pôsobiť povzbudzujúco, človek sa cíti istejšie, má viac energie, ale ak sa na ňu pozrieme hlbšie, ukáže sa, že ani ona nie je liekom na všetko. V spoločnosti sa vytvoril trend pestovať si vysokú sebaúctu, hovoriť si, ja som skvelá, som výnimočná. Dokonca aj v školách vznikli programy, ktoré mali deťom pomôcť zvýšiť sebaúctu. Lenže nie sebaúcta je podstatná. Lebo v momente, keď sa začneme hodnotiť, aká som, či som dosť dobrá, či ma majú radi, už vstupujeme do hry posudzovania. A tam, kde je hodnotenie, tam vždy prichádza aj strach. Strach, že o ten dobrý obraz prídeme. A vysoká sebaúcta totiž nie je to isté ako vnútorný pokoj. A práve to je kľúč, o ktorom sa v ďalších kapitolách budeme rozprávať. Keď hovoríme o sebaúcte, väčšina ľudí si predstaví, že ide o to, ako sa človek vníma. Lenže tento obraz o sebe nie je pravda. Je to len názor, ktorý si o sebe vytvárame. A ten názor často nie je presný. Závisí od toho, ako myslíme, čo si pamätáme a ako sme sa naučili hodnotiť svet. Ak človek nemá rozvinutú sebareflexiu alebo nerozumie, ako funguje jeho myseľ, ľahko začne veriť, že jeho vnútorné hodnotenie je absolútna pravda. Lenže náš mozog nie je objektívny. Vyberá si z minulosti len útržky. Chvíle, keď sa nám niečo nepodarilo, alebo keď sme niečo dokázali a z týchto kúskov si potom poskladá celý obraz o tom, kto sme. Je to ako film, ktorý ukazuje len malý výsek reality, zostrihaný z obrovského množstva záberov. Vidíme len to, čo mozog vybral. Nie všetko, čo sme prežili. Nie všetky naše schopnosti, ani všetky súvislosti. A preto sa často mýlime. Sebaúcta nie je zrkadlo, ktoré ukazuje pravdu. Je to mozaika spomienok, myšlienok a presvedčení, ktorým sme uverili. A keď jej uveríme príliš, stratíme schopnosť vidieť seba realisticky. Niektorí ľudia sa podceňujú, iní sa preceňujú, ale obe skupiny sa pozerajú na seba cez chybný filter. Prečo je prijatie seba dôležitejšie ako sebaúcta? Ak sa pozrieme z hľadiska duševného zdravia, cieľom nie je mať vysokú sebaúctu. Cieľom je naučiť sa prijať samu seba, alebo byť v stave prijatia samej seba. Prijať sa takú, aká som, so všetkými chybami, úspechmi, aj s tým, čo sa mi nepodarilo. Nie preto, že sa vzdávam, ale preto, že prestávam so sebou bojovať. Človek, ktorý sa k sebe správa súcitne a s dobrotou, má úplne iný vnútorný svet. A dokonca aj iné telo. Keď sa karháte, keď sa kritizujete, telo vylučuje kortizol, hormón stresu. Ten zvyšuje tlak, zrýchľuje tep, berie energiu, ale keď sa k sebe správate s pochopením, keď si poviete, je to v poriadku, som len človek. V tele sa uvoľňuje oxytocín, hormón pokoja, dôvery a blízkosti. Zrazu sa mení nielen nálada, ale aj biochemia celého organizmu. A to je dôvod, prečo sebaprijatie nie je len psychologický pojem, ale aj fyziologická opora. Pretože telo a myseľ to nie sú dva oddelené svety. Keď začneme byť k sebe láskavejšie, začne sa uzdravovať aj naše vnútro. Človek, ktorý sa dokáže prijať, vie sa na seba pozrieť realisticky. Povie si to jednoducho. Tu som silná, tu niečo ešte neviem. A je to v poriadku. Nežije v extrémoch. Nie v tom, že som úplne neschopná a nie ani v tom, že zvládnem všetko a nikdy nesmiem zlyhať. Rozumiem, že mám svoje hranice aj svoje možnosti.
A že to, čo sa mi dnes nepodarilo, neznamená, že som zlyhala ako človek. Jedna chyba nehovorí nič o tom, kto som. Je to len skúsenosť, len informácia, ktorú môžem použiť. Napríklad, prešla som rozvodom. Nie som neúspešná žena. Len jedna etapa môjho života dopadla inak, než som chcela. To neznamená, že so mnou niečo nie je v poriadku. Znamená to len to, že som prešla cez bolesť a tá ma niečo naučila. Keď sa na seba pozerám s odstupom, vidím aj svoje svetlá, aj svoje tiene. A dokážem prijať oboje. Zdravý postoj k sebe nie je o dokonalosti, je o rovnováhe. O tom, že sa učím byť k sebe úprimná a pritom zostať láskavá. Vysoká sebaúcta môže byť zradná, navonok pôsobí silno. Sebavedomie, úspech, kontrola. Ale vo vnútri často žije napätie. Keď človek postaví svoju hodnotu na úspechu, začne sa báť, že o ten úspech príde. Každé zlyhanie sa potom zmení na hrozbu. Nie len pre jeho ciele, ale pre jeho pocit vlastnej hodnoty. Som dobrá len vtedy, keď sa mi darí. Som hodná lásky len vtedy, keď podávam výkon. A keď príde neúspech, všetko sa rúca. Zrazu to nie je len chyba, ale celé ja sa zdá byť pokazené. Držať sa predstavy o vysokej sebaúcte je ako držať v rukách bublinu. Vyzerá pekne, leskne sa, ale stačí malý dotyk reality a praskne. Zdravšie je pustiť ju, prestať sa držať obrazu. A namiesto toho sa naučiť vidieť seba bez filtrov. Lebo život nie je hodnotenie. Život je proces. Nie sme hotový výrobok, ktorý sa dá ohodnotiť známkou. Sme bytosť v pohybe, meniaca sa, rastúca, nedokonalá a práve preto živá. Ak sa pozrieme hlbšie, väčšina našich problémov s pocitom vlastnej hodnoty má korene už v detstve. Rodičovské hlasy, tie prísne, kritické, posudzujúce, sa v nás časom zmenia na vnútorný hlas. A ten hlas potom sprevádza človeka po celý život. Ak v detstve nebolo dosť pochopenia, podpory a bezpečia, v nás zostane malý kúsok, ktorý sa cíti, že nie je dosť dobrý. Voláme ho zranené dieťa. A keď vyrastieme, ten kúsok sa ozýva vždy, keď urobíme chybu. Nie tichým hlasom, ale výčitkou. Vidíš? Zase si to pokazila. Nikdy to nezvládneš. Dospelý človek tak reaguje na bežné chyby ako vystrašené dieťa. So strachom, hanbou a sebaponižovaním. Nie preto, že by bol slabý, ale preto, že sa jeho vnútorné dieťa nikdy necítilo v bezpečí. Nikto mu nevysvetlil, že zlyhať je normálne. Že chyba neznamená, že je zlý človek. A tak ten prísny rodič, ktorého kedysi počúval zvonku, dnes žije v ňom ako vnútorný kritik. Ak sa pozrieme úprimne, cieľom nie je zvýšiť sebaúctu. Cieľom je uzdraviť vzťah k sebe. Nejde o to, ako vysoko si seba ceníme, ale o to, ako so sebou zaobchádzame. Či sa k sebe správame ako k nepriateľovi, alebo ako k človeku, ktorého chceme pochopiť. Terapia, alebo aj vedomá práca na sebe pomáha krok za krokom. Učí nás stíšiť vnútorného kritika, uzdraviť zranené dieťa a vychovať v sebe zdravého dospelého, súcitného, pokojného, chápavého. Tento zdravý dospelý sa v nás stáva hlasom, ktorý vie povedať, je v poriadku, že si unavená. Skús to znova, máš na to čas. Nie si menej hodná len preto, že si urobila chybu. Postupne sa učíme nahradiť prísneho, trestajúceho vnútorného rodiča tým, ktorý podporuje. Tým, ktorý vie pohľadkať slovom a nie bodnúť výčitkou, práve vtedy sa v človeku začne rodiť skutočná vnútorná sila, nie tá, ktorá kričí, ja to zvládnem, ale tá, ktorá potichu hovorí, som tu pre seba. To je sila, ktorá nevzniká z dokazovania, ale z prijatia. Z láskavosti, ktorá konečne smeruje aj dovnútra. Mnohí ľudia sa snažia na minulosť zabudnúť. Ako by to, čo bolelo, mohlo zmiznúť len tým, že o tom nebudeme hovoriť. Lenže bolesť sa nezabúda, dá sa len prežiť
a potom prepustiť. Pokiaľ v sebe tú bolesť držíme, zostáva v nás ako tichá rana, ktorá sa nehojí. Ako tlak v hrudi, ktorý nevieme pomenovať, ale cítime ho stále. Až keď si dovolíme precítiť staré pocity, začne sa niečo uvoľňovať. Nie preto, že sa v tej bolesti utápame, ale preto, že ju uznávame. Lebo uznať znamená, áno, bolo to ťažké, áno, bolelo to, a predsa som tu. Len vtedy sa minulosť mení na skúsenosť. Už nás nedrží, už len ticho stojí za nami, ako kapitola, ktorú sme prešli. To je cesta cez emócie. Nie útek, ale návrat k sebe. Nie snaha zabudnúť, ale odvaha pozrieť sa na to, čo bolo a pustiť to ďalej. Mať zdravú sebaúctu. Neznamená byť stále silná, sebavedomá a bez chýb. Znamená to vedieť, že moja hodnota nie je podmienená tým, čo robím, čo mám, ani tým, ako vyzerám. Moja hodnota nie je výmenná. Nie je to niečo, čo sa dá získať úspechom, ani stratiť zlyhaním. Je vo mne, stále. Každý z nás je hodnotný už tým, že žije, že cíti, že sa učí, že rastie. A keď sa učíme prijímať seba, učíme sa aj prijímať druhých, bez súdenia, bez potreby dokazovať, kto má pravdu. V tom je skutočná sila. Nie v hodnotení, ale v pochopení. Vtedy prestávame bojovať so sebou a začíname so sebou spolupracovať. A práve tam, v tichu prijatia, začína vnútorný pokoj. Ako sa píše v prísloviach, lepšie je mať pokojnú myseľ ako zisk zlata. A možno práve v tom spočíva najväčšie bohatstvo, aké človek môže mať.